Bratislava zažila veľký futzalový sviatok. V hale na Pasienkoch sa totiž hralo finále slovenského pohára. Plná hala Pasienky, 12 autobusov z Nových Zámkov a fantastická atmosféra. To všetko zažilo finále slovenského pohára vo futsale. 10 dní po zisku 4. titulu majstra Slovenska za sebou sa rovnako o 4. triumf v slovenskom pohári bez prerušenia chcel pokúsiť Slovmatik Fofo Bratislava proti obrovskému prekvapeniu sezóny druholigovému Tupperware Sventex Nové Zámky. Zatiaľ, čo oranžovi dominujú slovenskému futsalu už dlhšiu dobu, Nové Zámky sa ešte iba snažia dostať medzi našu elitu. Lenže v slovenskom pohári dokázali na ceste do finále vyradiť hneď 3 extraligistov. Najviac prekvapila eliminácia programu Dubnica, víťaza základnej časti extraligy. Potom sa porúčala Pinerola Bratislava a Bulldogs Poprad. Slovmatik išiel do finále úplne bezpečne a na jeho ceste mu nedokázal skomplikovať situáciu nik. Lenže divákmi nabitá hala Pasienky, kde čo do skandovania úplne vládli priaznivci Nových Zámkov a psychická ťarcha favorita mohli záverečný zápas sezóny pekne zamotať. No Slovmatiku pomohla v úvode nečakaná situácia. Endrody poslal brankárovi Gedajovi druhú malú domov, ktorá sa nesmie chytať, a golman Tupperware sa nedokázal včas rozhodnúť, ako situáciu vyriešiť, až lopta skončila za čiarou. Lenže Novozámčania hnaní skvelým publikom dokázali skoro odpovedať, keď pekne trafil do siete Dang Wan. Ale osud sa opäť zrážal, prvej zahral. Tentoraz si dal vlastný gól Horňáček. I s touto situáciou si však vedeli hostia poradiť. Po zmene strán sa o vyrovnanie postaral po štandardnej situácii Medeši. Po zahranom signáli po rohovom kope napriehol ľavačkou Čambal a favorit opäť vyhrával. A minútu na to už o 2 góly to brankára Gedaja podstrelil Fehervári. Slovmatik v týchto fázach plne kontroloval hru, ale iba do okamihu, kedy 5 minút pred koncom znížil na rozdiel jediného gólu Bukovič. Diváci na tribúne vycítili, že môžu zažiť drámu a zvlášť fanúšikovia Nových Zámkov začali svojich na doplných obrátok. Okolo brankára Mária Gašparoviča to bolo chvíľami ako v pekle, ale favorit situáciu ustál a zúročil obrovské skúsenosti. Fehervári po nádhernej akcii prakticky rozhodol o víťazovi pohára. 22 sekúnd pred klaxónom pri powerplay Nových Zámkov ešte výsledok prikrášil Halko. Slovmatik tak opäť potvrdil pozíciu najlepšieho tímu na Slovensku. V finále zvládol 3-1 na zápasy proti Dubnici a v pohári neprehral ani raz. Vo finále vyhral nad Novými Zámkami 6-3 a dokázal, že jeho úspechy nie sú náhodné. Čím vás super asi najviac prekvapil? Prekvapil nás pressingom, svojou hrou, išiel do tela a trošku sme sa ako keby zľakli toho pressingu od nich. Je možné tento zápas považovať za taký jeden z ťažších, ktoré ste odohrali? Ja si myslím, že ani nie. Bol to dobrý zápas z obidvoch strán, ale urobili sme veľa chýb a supera sme vlastne postavili svojimi chybami na koňa a potom sme sa trošku trápili, ale sme presvedčili. Čo teda nakoniec rozhodlo, keď ste dokázali ešte tie vlastné chyby teda eliminovať? Možno tie naše skúsenosti, že viacej takýchto zápasov odohrávame alebo takých ťažkých zápasov a to sa potvrdilo. Čo tá atmosféra, v ktorej sa dneska hrálo, to na slovenské pomery je určite výnimočné? Bolo to veľmi výnimočné a dúfam, že takáto atmosféra bude každý zápas, na každom zápase, či už pohára alebo finále. Ťažký zápas, vedeli sme, že to nebude jednoduché, pretože Nové Zámky porazili 5 extraligistov, či to bol Dubnica, či to boli Levice, Poprad, Pinerola. Takže vedeli sme, že to bude ťažký zápas, vedeli sme, že príde veľa fanúšikov z Nových Zámkov, videli ste, aká tu bola atmosféra, bolo to skvelé futsalové prostredie. Nakoniec vyhrala rutina, ale víťazstvo sa nerodilo ľahko. Čím vás super predovšetkým najviac prekvapil, na čo ste museli reagovať? Ono bolo dosť nepríjemné, keď sme chceli hrať vysunutú obranu, vedel som, že po strate lopty pôjdu do rýchleho protiútoku a veľmi dobre hrali na pivota. Čiže majú premyslený systém hra na pivota a nabiehanie z druhých fáz, čiže na to sme si museli dávať pozor. Pivot dobre zachytával loptu a rozdával ju, takže v tom boli dosť nebezpeční. Pán tréner, čo teda hovoríte na toto finále? Bolo to nádherné z oboch strán, nielen z tej jednej, ktorá vyhrala, ale aj z vašej. Ako to vyhodnotíte? Ja som rád, že ste Oslavsku postavili tak, lebo v tom bolo zároveň aj nejaká poklona alebo nejaké gesto z vašej strany a hneď by som využil aj pri odpovedi niečo, čo odznelo vo vašej televízii. Ste nás nazvali v tej upútavke šťukov slovenského pohára, tak s tým sme sem prišli, že sme chceli ukázať trošku ostré zúbky a chcel som nahnať mojim hráčom trošku sebavedomia, sebadôvery. Myslím, že sme nesklamali a dokázali sme divákom ukázať, aká je táto hra pekná a dramatická. Čo možno podľa vás rozhodlo v tomto zápase?
tak rozhodla taká menšia skúsenosť mojich hráčov zo stretnutí na takejto vysokej úrovni. A pri takomto superovi, akým je Slovmatik, si takéto množstvo chýb nemôže dovoliť nikto. My sme tie chyby urobili. V žiadnom prípade však nechcem nejakým spôsobom argumentovať, že víťazstvo je len po našich chybách. Bola to vynikajúca hra supera, ktorá nás k týmto chybám dotlačila. Verme, že Slovmatik nás opäť bude úspešne reprezentovať i na medzinárodnej scéne a minimálne zopakuje senzačný postup do štvrťfinále pohára UEFA. Tak ďaleko sa ešte žiaden slovenský klub nedostal. Za všetkými úspechmi v posledných 5 rokoch stál tréner Milan Kolár, ktorý je súčasne i trénerom reprezentácie. Ten práve po finále slovenského pohára oznámil koniec na lavičke Slovmatiku. Jeho pozíciu preberal doterajší asistent Jan Janík. Nuž, nech sa i jemu darí minimálne rovnako dobre.